srdca zablahoželať našim dorastiencom k fantastickému úspechu. Nielen za výsledky, ktoré dosiahli, ale aj za spôsob, akým reprezentovali náš klub, obec v duchu fair play. Futbal je viac než len hra. Je to vášeň, ktorá spája ľudí naprieč generáciami a kontinentami. Je to univerzálny jazyk, ktorému rozumejú všetci, od najmenších detí po starých rodičov. Futbal nás učí dôležitým hodnotám, trpezlivosti, tímovej práci, vytrvalosti, ale aj rešpektu voči súperom. Každý tréning, každý zápas, každá prekážka prekonaná na ihrisku i mimo neho je dôkazom toho, že vôľa a srdce sa vždy vyplatia. Táto sezóna bola nabitá emóciami, radosťou z víťazstiev, napätím, ale aj chvíľami, ktoré prevedli odhodlanie a charakter nášho tímu. A vy, naši dorastenci, ste to zvládli na výbornú. Ste dôkazom, že keď sa spojí talent s poctivou prácou, pod vedením správnych ľudí vznikajú veľké veci. Ďakujem trénerom za ich odbornosť, trpezlivosť a srdce, ktoré vkladajú do práce s mládežou. Ďakujem rodičom, ktorí stoja pri svojich deťoch a podporujú ich na každom kroku. Ďakujem každému fanúšikovi, ktorý prichádza na zápasy, aby povzbudzoval a veril tým. Vaša energia a odhodlanie sú nenahraditeľné. Osobitné poďakovanie patrí môjmu zástupcovi, pánovi Romanovi Krajčovičovi, ktorý obetavo venuje každú voľnú chvíľu nášmu futbalovému klubu s entuziazmom, zodpovednosťou a s hlbokým záujmom o šport i komunitu. Futbal nie je len hra a o výsledkoch. Je to aj rodina, ktorej sa učíme podporovať jeden druhého, kde zažívame víťazstvá i pády spolu. Vznikajú tu priateľstvá na celý život, spomienky, ktoré si budeme uchovávať v srdci. Nech je dnešný deň oslavou nielen úspechov, ale aj cesty, ktorú ste ako tým prešli. Verím, že vás futbal bude sprevádzať i naďalej, ako hra, záľuba a spôsob života. Na záver mi dovolte popriať do budúcnosti vám všetkým veľa zdravia, vytrvalosti, športového šťastia a ešte mnoho ďalších úspechov na ihrisku aj mimo neho. Ďakujem, že robíte našu obec hrdou. Nech žije futbal. Dobrý deň. V mene oblastného futbalového zväzu Trenčín by som vám rád pogratuloval v predstihu. Viem, že ešte máte jeden zápas k dobru, ale už ste vlastne víťazi. A som rád, že som sa takto stretli po roku, keď sme minulý rok odozdávali mužom za postup do 7. ligy. Dúfam, že niektorí z vás sa v tom A-mužstve, viem, že idete tuším 3 alebo 4 vyššie, že sa vám tam bude tiež dariť a budúci rok, že môžeme sa tu znova stretnúť s ďalšími, ktorí prídu k vám a s ktorými budete súťažiť v tejto 5. lige U19 kategória dorastu. Teraz bych som poprosil môjho asistenta, nech príde sem a prídete si po jednom pre medailu. Poď. Gratulujem. To musíme aj tak vybrať. Super chalani. Chalani, super chalani. Jo, no. Rečko, poďte sa na tam všimať. To dá do hovorí? Pekná dúha. Áno, pekná dúha. A ty vybaví. Neviem, či dočiahne na bránka? Nie, hráč. Áno, pozor na tí vlasy. Dobre. Áno, kocúrik. Jo, no, to sú dá predtým, čo nám potrebovali. Poďte, chalani. Tréneri, chalani! Teraz by som poprosil kapitána, aby si prevzal
pohár za to prvé miesto. Ešte raz gratulujem, nech sa ti páči. Diplome potom...